Čo je najdôležitejšie v tvojom živote? Tvojou odpoveďou môže hneď byť tvoje zdravie. Dovol mi však povedať, čo je ešte dôležitejšie ako tvoje zdravie. Najdôležitejšie v tvojom živote je tvoj vnútorný stav bytia, za ktorým tesne nasleduje tvoje zdravie. Dovol mi vysvetliť, prečo je tvoj vnútorný stav bytia najdôležitejší v tvojom živote. Dovol mi vysvetliť, ako je tvoje zdravie ovplyvňované tvojim vnútorným stavom bytia. A potom pochopíš, že tvoj vnútorný stav bytia je v tvojom živote najdôležitejší, za ktorým tesne nasleduje tvoje zdravie. Predstav si, že pociťuješ akýkoľvek druh negatívnych pocitov, ako je smútok, stres, obavy, pochybnosti, výčitky, úzkosť, rozrušenie, depresia, hnev, strach, frustrácia, pocit predierania sa životom alebo nízkeho sebavedomia, nebyť dostatočne dobrá. Ak pociťuješ niektoré z týchto negatívnych pocitov, tieto pocity ťa pohltia a majú ťa pod nadvládou. Kontrolujú to, ako sa cítiš počas dňa. Kontrolujú to, čo robíš počas dňa. Kontrolujú to, ako reaguješ na dané okolnosti. Kontrolujú to, ako reaguješ na ľudí okolo seba. Ovládajú tvoj život. A cítiš sa ako v pasci. V tomto stave, keď si pod nadvládou tvojich negatívnych pocitov, je ťažké myslieť na svoje zdravie. Tvoj zmysel pre starostlivosť o tvoje zdravie je potlačený do úzadia. Necítiš sa na to, aby si sa zdravo stravovala, zacvičila si, išla na prechádzku na čerstvý vzduch alebo do prírody, trávila čas so svojimi priateľmi a rodinou, meditovala alebo robila veci, ktoré bežne rada robíš, pretože si pohltená tvojimi negatívnymi pocitmi. A tvoj vnútorný stav bytia je v nerovnováhe a zdá sa, že nedokážeš nájsť spôsob, ako sa cítiť lepšie. Vidíš už teraz, ako tvoj vnútorný stav bytia ovplyvňuje tvoje zdravie? Vidíš už teraz, že tvoj vnútorný stav bytia je najdôležitejší? Tvoj vnútorný stav bytia ovplyvňuje tvoje zdravie a to, či sa o svoje zdravie staráš alebo nie. Prevezmi kontrolu nad tvojím vnútorným stavom bytia a prevezmi kontrolu nad tvojím zdravím. Ako sa cítiš, je úplne na tebe. Ty si jediná, kto môže zmeniť to, ako sa cítiš. Ďalšie video, ktoré si pozri po tomto. Ako zmeniť negatívne pocity na pozitívne.